Organizácie Relevant vás chcem pozvať na Deň otvorených dverí, teraz 27. júla v piatok od 10. rána. Budete môcť vidieť, čo robíme a spoznáte naše ciele. Ja sa volám Matý, som grafik tejto kreatívnej dielni. Môžete si počas DLDčka u nás vyrobiť nejaké trička, vizitky, polepy, čo by ste len chceli, nejaké nálepky. Takže sa na vás teším v piatok. Majte sa. Čaute, ja som Maťo a ja sa venujem zážitkovej pedagogike. A tak sa hodne chcem